Aj stred pracovného týždňa bol bohatý na udalosti v regióne. Vitajte pri správach z Raja. Dnes uvidíte, ako si zavaril 70-ročný lekár v Žilinskej nemocnici, kam vedie nová lávka vo Varíne a prezradíme vám aj, o čom sníva Stanislav Šesták, ktorý aktuálne pôsobí pod Tatrami. V Žilinskej nemocnici museli v útorok v nočných hodinách zasahovať policajti. 70-ročný lekár sa mal vraj veľmi nepríjemne správať k pacientke. Ešte väčší šok prišiel po jeho dýchovej skúške. Svoju negatívnu skúsenosť zverejnila Mária na sociálnej sieti. Jej sestra mala bolesti a tak šli v útorok v noci do Žilinskej fakultnej nemocnice. Na urologickej pohotovosti zažili poriadny šok. Lekár sa mal k pacientke hrubo správať a kričať po nej a tak privolala políciu. Lekár začal po sestre odrazu revať, kričať a zjapať, že na čo tam prišla, prečo prišla, kde bola celý deň a podobne. Išiel si neustále svoje, stále kričal. Za celý čas, čo lekár zjapal, som mala pocit, ako keby reptal, koktal a mal veľmi čudný tón hlasu. Mala som jednoducho pocit, že má asi vypité. Tak som zavolala 158 a vysvetlila som, čo sa stalo. Do 4 minút prišla policajná hliadka. Po výzve policajtov sa 70-ročný službu konajúci lekár podrobil dýchovej skúške s pozitívnym výsledkom 0,78 mg na liter alkoholu vo vydychovanom vzduchu, čo je v prepočte 1,63 promile. Policajti lekára zadržali a predviedli na policajný útvar. Ešte aj dnes bol v policajnej cele, keďže vyšetrovať ho môžu začať až keď úplne vytriezvie. Do nemocnice sa už nevráti. Ide o dlhoročného skúseného odborníka, s ktorým sme v minulosti nemali žiadne problémy. Alkohol pri práci zdravotníka je však pre nás absolútne nepripustný. Ide o závažné porušenie pracovnej disciplíny a preto okamžite ukončíme pracovný pomer s týmto lekárom. V súvislosti s touto udalosťou prebieha vyšetrovanie vo veci trestného činu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. V Žilinskej nemocnici robia náhodné kontroly na alkohol u zamestnancov pravidelne. Tento rok ich bolo už 150. Tento doktor ani iný pri nich nenafúkal. Mrzí nás celá situácia, ktorá vznikla a dotknutej pacientke sa veľmi ospravedlňujeme za prípadné komplikácie. Zdravotnú starostlivosť sme okamžite zabezpečili ďalším lekárom. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Cesta medzi Žilinou a Martinom dnes opäť vyskúšala nervy vodičov. Po 8 hodine ráno sa tu čelne zrazili dve osobné autá. 24-ročný vodič zo Žiliny, jazdiaci na Martin v mieste, kde sú v tomto smere dva jazdné pruhy, z doposiaľ nezistených príčin prešiel do protismeru, kde narazil do protiidúceho auta, ktoré šoférovala 25-ročná Martinčanka. Pri nehode sa našťastie nikto vážne nezranil. Cestu uzavreli, čo spôsobilo kolóny a nemalé zdržanie. Vo Varíne majú okrem nového mosta aj lávku pre peších, no problém je, že nikam nevedie. Situácia ako z Kocúrkova nastala, keď sa starosta obce dozvedel, že Žilinská VUC, ktorá most vlastní, lávku nedorobí. Zisťovali sme, kde nastal problém. Vo Varíne postavili nový most aj lávku pre peších. Má to však jednu chybičku krásy. Po lávke neprejdete, pretože nikam nevedie. A tak dennodenná realita medzi chodcami a autami vyzerá takto. Žilinská VUC začala pred rokom s rekonštrukciou mosta, ktorý bol v nevyhovujúcom stave. Navrhnutá bola aj lávka pre peších, keďže tadiaľto má viesť cyklotrasa. Investícia za takmer 344 tisíc eur uviazla a práce sa v polovičke júla zastavili. Sa zistilo, že most je širší, aj pešia lávka je širšia ako cesta na druhej strane. Vraj bol k tomu druhý projekt na rozšírenie tej komunikácie napájacej, ale ten sa nerealizoval, takže sa zrealizovala iba polka projektu a druhá polka sa nezrealizovala. Ako je to divné, no, že cestu urobia chodník, čo je už hotový, nevedia tam schody urobiť. Je to dosť komické teda pre mňa. Taká maličkosť, neviem, či ste si všimli, že keď idete autom a prejdete aj po tej ceste, tak ona je vlastne nedokončená tam dolu, takže není to úplne dokonalé. No. Začiatkom leta sa vedenie obce a župa dohodli, kto čo urobí. Obec zabezpečila pozemky a financovanie bočného schodiska. Po dohode mal zaústenie pešej lávky realizovať vlastník, a teda Žilinská VUC. Všetko je nakoniec inak. Ďalšia správa bola taká, že sa to zastavilo na základe toho, že VUC nedokáže povoľovať práce navyše, takže ukončili práce a že bude sa to súťažiť na novo. To je posledná oficiálna správa, ktorú ja o tejto téme viem.
Aktuálne prebiehajú rokovania s obcov Varín o tom, ako bude stavba ďalej pokračovať. Pôvodný zámer bol, že si obec Lávku napojí na svoj vybudovaný chodník a ako chodník to celé prevezme do svojho vlastníctva. Poprvé je to pre mňa úplná novinka, čo počujem teraz od vás prvýkrát. A po druhé, v žiadnom prípade tam nebudem za obecné peniaze rozširovať vozovku Žilinskému samosprávnemu kraju, pretože podľa zákona to ani robiť nemôžem. Ak by však obec touto alternatívou nesúhlasila, Žilinský samosprávny kraj napojí túto lávku v nevyhnutnom rozsahu na cestu. V tomto prípade by to však nemohlo slúžiť ako chodník, pretože podľa zákona chodníky sú vo vlastníctve obce a Žilinský samosprávny kraj nemôže financovať niečo, čo vo svojom vlastníctve nemá. Tak potom by som sa rád opýtal, prečo ho teda stávali, keď to nemá financovať vúcka. Však obec to nestávala, obec nikdy nepodpísala žiadnu dohodu, že niečo prebie do majetku alebo niečo bude robiť. To sú nové informácie od vás, čo som dostal. Kedy bude lávka priechodná, nikto nevie. Doťahovanie o to, kto čo urobí, môže totiž trvať ešte dlho. A tak sa Varínčania tak skoro tešiť z novej lávky zrejme nebudú. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Dvadsaťročný trest odňatia slobody vymeral sudca okresného súdu v Žiline 50-ročnému Jánovi K. za obzvlášť závažný zločin vraždy spáchaný v štádiu pokusu. V rodinnom dome v obci Slovany v Martinskom okrese mal minulý rok v auguste pohádke poliať svoju 49-ročnú družku neznámou horľavinou a zapáliť. Žene spôsobil ťažké popáleniny na 15% tela. Rozsudok zatiaľ nie je právoplatný. Odsúdený, ako aj prokurátorka, sa voči verdiktu súdu odvolali. Utorok 30. október bude tento rok zrejme jednorázovým štátnym sviatkom. Pripomenieme si totiž počas neho sté výročie založenia spoločného štátu Čechov a Slovákov. Celonárodné oslavy sa budú konať v Martine za účasti najvyšších štátnych predstaviteľov oboch krajín. Jednorázový sviatok odobrili poslanci ústavnoprávneho výboru a odporúčili jeho schválenie na septembrovom zasadnutí parlamentu. Slovenská športová strelkyňa Daniela Demien Pešková získala na majstrovstvách sveta v Južnej Kórei bronzovú medailu v disciplíne puška vlahu na 50 metrov na 60 rán. Po striebre v Argu je to už druhý cenný kov pre Slovensko. V tesnom súboji o titul ju delilo od prvého miesta iba 6 desatín bodu. Na pôdu Žilinského futbalového štadióna sa občas vracajú legendy, ktoré v minulosti obliekali dres MŠK. Niektorí z nich sú dokonca ešte stále aktívnymi futbalistami. Nedávno sa na umelú trávu pod Dubňom vrátil aj kanonier Stanislav Šesták. Momentálne hrá za Popradno, do Žiliny sa Stano Šesták vracia s radosťou. Najčastejšie kvôli zápasom proti druholigovému Bčku MŠK. Odohral som tu 99 zápasov, 49 gólov. V podstate stále tu mám ľudí známych, takže do Žiliny sa strašne každý zápas teším. 35-ročný útočník sníva o postupe svojho tímu medzi slovenskú elitu. Motiváciou je aj možný súboj s bývalým klubom. Dúfam, že sa nám podarí aj postúpiť, aby sme si zahrali aj s A-mústvom, nielen v tých prípravných zápasoch. A naozaj, je to žičlivé prostredie, pre mňa je to stále ako druhý domov. Bývalý reprezentant, ktorý sa presadil aj v národnom drese, pozorne sleduje aj výkony Kozákových zverencov. Chlapcov pozbudzujem, s niektorými som stále v kontakte, takže stále je to nejaké také živé. A uvidíme, ako odštartujeme do tej Ligy národov. Úplne nový projekt, tak som zvedavý, ako nám to bude pasovať. Rodáka z Demiaty mrzí aktuálna situácia Tatra na Prešov. Klub, v ktorom futbalovo vyrastal, hrá domáce zápasy v Stropkove. A lepšie to nie je ani s ďalšími klubmi na východe Slovenska. Tak to je bieda posledných rokov, a tak ako v Košiciach, v Prešove. Stále sa len nejak rozpráva, schvaľuje, navyšuje rozpočet, ale reálne tam sú dve, alebo respektíve v Košiciach jedna veľká diera a v Prešove zbúrané tribúny. Takže keby som už videl tie základy toho štadióna, tak by to bolo určite pozitívnejšie, ale sú na to kompetentní. Verím tomu, že raz niekedy tam štadióny budú stať.
Hokejisti HK Martin majú dnes na programe posledný prípravný zápas pred ostrým štartom prvej hokejovej ligy. Martinčanom sa v prípravnej fáze darilo. Z doterajších 7 zápasov vyhrali 6 a zapísali si len jednu prehru. Na prvom ostrom dueli druhej najvyššej hokejovej súťaže ich čaká súboj so slovenskou 20-kou už túto nedeľu 9. septembra. Na záver počasie, to zajtra bude polojasné a príjemné s maximálnou dennou teplotou do 22 stupňov Celzia. Nočná teplota poklesne na 12 stupňov. Správy z raja sú na konci. Prajeme vám ešte pekný zvyšok večera a tešíme sa na vás opäť zajtra o 18:45.